ako sa máte, ako vidíte zmysel rozoberania vašej osobnosti a povahy? Čítanie veľa teórií mi ako keby dosť veľa sa vraciam naspäť k tomu, čo vlastne znamená vytvoriť dielo a čo ako aj ja ako divák čítam dielo. A veľakrát sa vlastne vraciam späť k tomu, že ako čítam dielo, vlastne čítam aj jeho proces. Tanec od detstva. Potom vlastne na strednej, keď som sa stretla s Niky, tak sme vlastne začala fascinovať výtvarné umenie ale vlastne nejak my sme sa klikli, keď sme boli v Paríži, lebo sme vlastne chodili na francúzsky Gimpel a tam sme jeden deň sme vlastne išli do Georges Pompidou. No a celý autobus vlastne čakal na nás dve, alebo sme sa tam zasekli. Že tam vznikla taká prvá fascinácia. A nie prvá, ale taká silné potvrdenie toho. Potom som vlastne išla na Vašovú a tam mi prvýkrát radikálne začal chýbať tanec, takže som celý čas špekulovala. Aj keď ma vlastne konceptuálny ateliér Ilony Nemet bavil neskutočne aj vlastne celé to prostredie, aj história umenia. Ale stále som mala pocit, že sa musím vrátiť naspäť k tancu, respektíve alebo ísť hlbšie aj do histórie tanca. Potom som sa počas toho, ako som bola v Porte na Erasme, tak som sa vlastne prihlásila na Vašovu na tanec. Čo pre vás znamená dnešný deň? Momentálne sa nachádzam v Gísne, kde dokončujem štúdia choreografie a performancu, kde som bola vlastne posledné 3 roky. Ale v sobotu sa chystám naspäť do Belgicka, kde som bola posledné 3 týždne, pretože tam pracujem na projekte s názvom Newfoundland, ktorý sme dali vlastne dokopy spoločne s Laurou Evou Morris, choreografkou a tanečnicou, s ktorou som sa stretla minulý rok vo Viedni. V podstate je to taký experiment sledovania toho, ako vieme žiť spoločne, zároveň od seba, aké problémy prináša súčasná realita. No a tuto vlastne prichádza do hry téma permakultúry. A permakultúra je pracovať s podmienkami, ktoré máme momentálne k dispozícii a snažiť sa z nich vyťažiť čo najplodnejšie možnosti. To mi vlastne pripomína veľmi aj proces, ako vlastne umelec pracuje. Freelance umelec. Ako pracujem ja posledné roky. A ako sa vlastne aj zamýšľam nad tvorbou. V podstate aj túto Gießen kontext. Čo sa týka vlastne mojej veci, tak to vlastne ešte stále pripravujem. To vlastne moja premiéra tuto v Gísne bude budúci týždeň. No a my sme vlastne v Newfoundlande robili výskum. Momentálne dávam dokopy score, čiže ako to Viktor Čech to dobre nazval. Nie je to partitúra, ale notace. Notáciu v podstate. Záznam toho, ako napríklad tuto máme, ako vlastne choreografia bude vyzerať. Čo ma baví na videu samotné ako médiu je to, že sa vie dostať strašne blízko a to je vlastne aj samotný tanec alebo pohyb. Vlastne ma zaujíma tá intimita, keď sa vieme dostať k sebe. Video má tú skvelú možnosť, že vie zachytiť momentum, či niečo, čo sa práve udeje.